Vítam vás, milí televízni a internetoví diváci. Sme tu opäť s ďalším dielom. Dnes máme na pláne filmy, pikošky, novinky, ale žiaden spoiler. Nemusíte sa báť, že by sme vám vyzradili pointu filmu. A samozrejme, že vás čaká aj odmena. Musíte však písať správne odpovede. Takže oficiality máme za sebou a môžeme začať. Dnešný diel sa bude niesť v znamení slovenského ducha. Začneme tým, že sa momentálne točí celovečerný slovenský film pre deti. Leto s Bernardom je film o 11-ročnom chlapcovi, ktorý chce stráviť letné prázdniny so svojím detkom Bernardom. Točilo sa už na nemeckých jazerách, v Drážďanoch a aktuálne sa štáb nachádza v Handlovej. Mesto vraj povolilo užívanie verejných priestranstiev bezplatne. Potom sa presunú do Prievidze, Trenčína a Novej Dubnice i Rakúska. Takže ak by ste mali chuť pozrieť si, ako sa točí film, viete, kde nájdete štáb. Režie sa chopila Slovenka dlhodobo žijúca v Nemecku. Zatiaľ mená hercov prezradiť nechcú, ale vraj uvidíme aj známe tváre. Posledná klapka by mala padnúť 5.9. a film sa do kín dostane budúci rok v lete. Tentokrát bolo vyhradených na film len 1,35 milióna eur. Slovenskou kinematografiou pokračujeme. V kinách sa nedávno začal hrať film Dôverný nepriateľ. Teraz zistíte, že inteligentný dom nemusí byť tou najlepšou voľbou. Čo je to vlastne za dom? Prečo ho postavili tak ďaleko? Aby sa o tom systému nikto nerozvedel. Nový slovensko-český film nám ukazuje, ako sa môže zmeniť manželská idylka kvôli domu. Nie je to však obyčajný dom. Má zabudovaný vysokointeligentný systém, ktorý dokáže rozpoznať všetky želania a túžby svojich obyvateľov. Tento thriller núti ľudí zamyslieť sa nad tým, ako ovládajú technológie nás a nie my ich. Podľa režisérových slov sa zahrávame so skutočnými, reálnymi vzťahmi a preto je rád, že sa mu podarilo nakrútiť film, ktorý odkrýva rizika našej reality. Vaša požiadavka je v protiklade s prioritou systému. Tým najväčším je azda ten, že postupne začíname strácať kontakt s realitou. Ak si práve teraz hovoríte, že nie všetko vo filme je reálne, tak ste na omyle. Všetká technológia, ktorú budete mať možnosť v snímke vidieť, naozaj existuje. Zaujímavosťou je, že vo veľmi známom populárnom seriáli Simpsonovci sa pred vyše 20 rokmi objavil podobný námet o hororovom dome s technológiami. A čo keď to nie je len počítač? Cez sieť sa tam predsa môže dostať ktokoľvek. Přes naši ochranu sa nikto nedostane. A čo keď je niekto ešte lepší ako vy? Na filme sa podieľali aj Česi. Režisérom a scenáristom je Karel Janák, ktorý sa podpísal pod slávne české komédie Snowboardiaci, Rafťáci a mnoho iných. Hlavného predstaviteľa manžela si zahral český herec Vojtech Dyk. No a čo sa hudby týka, tak tu skomponoval Ondřej Gregor Brzobohatý, ktorý sa okrem hudby venuje aj herectvu. Ženskú hlavnú postavu stvárnila prekrásna Gabriela Marcinková, ktorej sa pripisuje titul najkrajšej slovenskej herečky. A netvrdia to len Slováci. V roku 2012 ju jedna americká stránka zaradila medzi 100 najkrajších žien sveta. Objavila sa na 85. priečke a predbehla dokonca aj Scarlett Johansson, najznámejšiu ako čiernu vdovu z Avengerov. Gabriela momentálne prežíva najkrajšie obdobie v živote, pretože čaká dieťa s lídrom kapely Helenine oči s Martinom Linčom Mihalčínom. Čo si mi zájma? Poznávam! Nepoplete si tento film s hororom. Hororový je v tomto prípade fakt, ako nám moderné technológie môžu zničiť život. Ale aby som nezabudla, film má aj svoju sprievodnú pieseň Try, ktorú naspievala Emma Drobná. No a my skúsime skočiť na druhý film. Dve najlepšie kamarátky cestujú po Európe. Nič nezvyčajné. No predstavte si, že váš ex-priateľ je bývalý špión. To už je trochu podivuhodné. A omylom sa zapliesť do medzinárodného konfliktu, tak to je už na hrane. In a moment, everyone is going to start shooting. They all want what you've got, and they'll kill each and every one of us until they get it. Dve najlepšie kamarátky Audrey a Morgan sa ocitnú vo svete špiónov. S Audrey sa rozjede priateľ cez SMS-ku a tá sa razom dostane do problémov. A viete prečo? Pretože zistí, že jej priateľ je špión a tak sa spolu s jej najlepšou kamarátkou Morgan dostanú do kolotoča špiónskych vecí.
What's your birthday? I'm 30 years old. I wear a Hawaiian shirt to work. My boyfriend dumped me in a text. Let's set a shit on fire. Pion, ktorý ma dostal, je film s veľkými akčnými sekvenciami a solidnou dávkou humoru. Za túto stránku zodpovedajú dve dámy, Mila Kunis a Kate McKinnon. Mila má s komédiou dlhoročné skúsenosti. Na konte má sitcom tie roky 70. a niekoľko komédií. Okrem toho jej hlas počujú americkí diváci aj v seriáli Griffinovci, kde dabuje Mac. Mimochodom, bývalého priateľa špiona si tu zahrá ex-manžel Jennifer Aniston. Do you want to die having never been to Europe? Or do you want to go to Europe and die having been to Europe? Why are those my only two options? V osobnom živote však problémy s mužmi nemá, pretože je šťastne vydatá za Ashtona Kutchera, ktorý Milu spoznával v seriáli tie roky 70. Mila má však veľmi náruživých fanúšikov. Jeden si zaomienil, že sa ubytuje v jej dome a keď sa Mila vrátila z točenia filmu, bola veľmi nemilo prekvapená. People are gonna die unless we stop them. Will you trust us to help you? Light it up! Kate McKinnon je súčasťou veľmi populárneho programu v Amerike Saturday Night Live, takže o jej skúsenosti so situačnou komédiou sa naozaj nemusíte obávať. Preslavila sa najmä napodobňovaním Hillary Clinton, ktorú zvládla na výbornú. Tento snímok je mix rôznych bondoviek, filmov o Jasonovi Bournovi a Mission Impossible. Je to žánrový myšmaž, no aj napriek tomu v tržbách Mission Impossible 6 nedokázal poraziť. Ten sa neúprosne drží na prvom mieste s číslom 329 miliónov dolárov. Oh God! Jesus, what happened? Vo filme sa objaví aj Gillian Anderson, známa ako agentka Scalyová z Aktov X. Táto solidná letná oddychovka nie je pre diváka nič náročné. Je to príbeh o skutočnom priateľstve v špionážnom svete. Recenzie zatiaľ nie sú dobré, ale to posúďte sami. My teraz skočíme opäť do našej histórie. 21. august 1968. To je dátum, na ktorý nikdy nezabudneme. V tú noc prišlo na územie Československa 500 000 vojakov a 6 300 tankov a začala sa dlhoročná sovietská okupácia. Občania nesúhlasili, no nemali na výber. Jan Palach však urobil niečo, o čom sa hovorí až dodnes. Jan Palach je študent, ktorý sa podpalil na protest proti okupácii Československa. Takto sa to píše v učebniciach, ale ako to naozaj bolo? Tužici a lajku do ní nacvali a nažratý tam nedali a pak se na ní vykli. S tohle písničkou jsme projeli půlku Ruska. Tohle jsme jim tam hráli česky, oni tomu vůbec nerozuměli a tancovali na to jako na pořádnej rock'n'roll. Film rozpráva príbeh posledných mesiacov Palachovho života. Snaží sa nám ho priblížiť, ukazuje nám okamžiky jeho života a rozhodnutia. Vidíme ho ako 5-ročného, dospievajúceho, ako zažíva prvú lásku a robí každodenné činnosti mladého človeka. Nik nevedel o jeho úmysloch ani o tom, čo mu ide hlavou. Režisér Robert Sedláček povedal, že chcel rozprávať tragický príbeh Jána Palacha, ktorý nie je ani detský naivným bojom proti totalite, ale extrémnym príkladom toho, kam až všade prítomná konformita môže zaviesť citlivého jedinca. Často vo filme uvidíte zábery na Janovú tvár, aby ste mohli vidieť, že celú dobu premýšľa a nesúhlasí so systémom, aj keď o tom nehovorí. Podľa režisérových slov je to najvážnejší snímok, aký natočil. V očiach ľudí je to buď obeť, samovrah, hrdina a šialenec. Pred pár rokmi bol natočený film Búrlivý keš, ktorý režírovala Agnieszka Holland. Táto trilógia zachytávala boj o jeho pamiatku. Tu boli ukázané udalosti, ktoré nastali po jeho smrti. Vo filme excelovala Táňa Pahofová, ktorá si vybojovala aj nomináciu na Českého leva. Jana Palacha si zahral Viktor Zavadil, ktorý režisérovi typovo sedel. Viktor vnímal Jana ako hrdinu, ktorý sa upálil za vyšší princíp. Tak ho vnímal dovtedy, pokiaľ sa Janom Palachom nestal. Keďže mal možnosť nahliadnúť do rôznych materiálov, študoval si postavu, tvrdí, že to bol normálny mladý chlapec. Mal svoje vnímanie sveta, do ktorého sa bohužiaľ uzatváral. Príbeh mladého muža a jeho činu, ktorý sa usiloval prebudiť národ vlastnou smrťou. Aj takto sa môžete pozerať na Jana Palacha. Film ide do českých kín presne dnes, 21. augusta na 50. výročie sovietskej okupácie. No a my sa od národných tém presunieme k tým zamilovaným. Cesta za láskou býva trnistá a nevždy ľahká. Ale ak sa stretnú dvaja pesimisti, tak priaznivci uštipačného humoru a romantických komédií si prídu na svoje. Ako uvádza slovenský distribútor tejto snímky Bonton Film,
Pokiaľ sa s niekým rozprávate a pijete pritom víno, tak sa stať môže všeličo. Dvojica Keanu Reeves a Winona Ryder sa už raz na plátne stretli. A to v legendárnom filme Dracula z roku 1992. Túto stovkrovú klasiku režiroval Francis Ford Coppola a priznal sa, že Keanu obsadil do filmu len kvôli tomu, aby na film chodili ženy. O jeho talente vraj pochyboval. Tento filmový pár sa opäť objaví v spoločnom projekte, no tentokrát si zahrajú dvoch uvrflaných samotárov. That's a nice dress. Thank you. I like your jacket. Thanks. Nie je nič horšie v živote single ľudí ako pozvanie na svadbu. Všetci sú šťastní, zamilovaní, láska na vás číha z každého rohu a vy neviete narýchlo zohnať rande na pre niekoho veľký dende. A tak sa stretnú otrávení atmosférou Keanu Reeves a Winona Ryder. Zistia, že majú veľa spoločného. Nenávidia svadbu, ženicha, nevestu. Vlastne nemajú radi všetko, čo je len náznakom pripomína lásku. What brings you to Paso Robles? I'm going to the destination wedding. Please don't tell me it's Keith and Nance. Ufrflané hlavné postavy nemajú radi ani jeden druhého. Avšak na svadbe sa dostatočne izolujú a tak sa nevyhnú rozhovoru. Nie je to prvýkrát, kedy sa stretávame s týmto námetom. Jack Nicholson vo filme Lepšie to už nebude nám ukázal najufrflanejšieho starého pána vôbec. Napriek tomu s hlavnými postavami sympatizujeme, pretože vyvolávajú dávku reálnosti. I don't understand how even after Keith did what he did to you, you can possibly still be mooning over him. Because you're a monkey who doesn't understand the human condition. Romantické komédie sú charakteristické tým, že sa ihneď zaľúbia, všetko je super a skončí to super. Iba že takto v skutočnosti nie je. Keanu Reeves a Winona Ryder nie sú žiadni nováčikovia vo svete filmu. Mnoho ľudí ani len netuší, že Keanu je v skutočnosti veľmi vtipný chlapík. Samozrejme, že si ho všetci spájame s Matrixom či Johnom Wickom, no v komédii Cesta za láskou nešetrí ironickými poznámkami. Winona Ryder pozná taktiež veľmi dobre žiariacu hviezdu Hollywoodu. Na konte má hity ako Nožnicovoruký Edward, spomínaný Dracula či Jeseň v New Yorku. Momentálne hviezdi v sci-fi seriáli Stranger Things. Čo myslíte, podarí sa im premeniť iróniu a sarkazmus na lásku? To zistíme až 6. septembra, kedy Bonton Film uvedie Cestu za láskou do slovenských kín. A nás ešte čakajú dvaja blázni, unikajúci do svojej fantázie. Nie je to film, ale ani seriál. Je to 10 častí Emma Stone, Jonah Hill a ich spoločné šialenstvo zaobalené do psychologickej čiernej komédie. Pozrite sa na to. Do you know where you are right now? Televízna stanica Netflix je momentálne na vrchole a filmové hviezdy sa vracajú na televízne obrazovky. Veľké štúdia predávajú svoje filmy a limitované série práve Netflixu. A takouto sériou je aj dlho očakávaný Maniak. Netflix bol spočiatku internetová požičovňa filmov, no teraz vládne seriálovému svetu. Napríklad Martin Scorsese predal Netflixu film Irishman za niekoľko miliónov dolárov, pretože momentálne je to výhodný biznis. There's no reason to believe that anything about us can't be changed. Pain can be destroyed. The mind can be solved. Všetkých 10 častí natočil tvorca úspešného seriálu True Detective. Maniak je show voľne inšpirovaná rovnomerným norským seriálom. Hlavné postavy stvárňa Emma Stone a Jonah Hill. Títo dvaja sa už pred kamerou spolu stretli pred 11 rokmi v komédii Superbad. Tentokrát si zahrajú dvoch bláznov, pacientov farmaceutického zariadenia. Trpia poruchou, unikajú do fantasy sveta, kde si žijú vo vlastných predstavách ako hrdinovia. 3, 2, 1. Emma Stone má za sebou veľmi úspešné 2 roky. Získala Oscara za svoj výkon v La La Lande a preto je obrovskou výhrou pre show Maniak. Zatiaľ uviedla na sériu len jeden rozhovor. Spovedala ju jej veľmi dobrá kamarátka Jennifer Lawrence. Keď sa jej spýtala, prečo prijala ponuku účinkovať v seriáli, tak odpovedala, že je to kvôli dvom veciam. Poprvé je to Jonah Hill, nakoľko si s ním zahrala v jej prvom filme Superbad a má ho veľmi rada. No a podruhé sa jej páči myšlienka projektu. Ide o ľudí, ktorí si prechádzajú vnútornými problémami a snažia sa ich potlačiť liekmi. Postupom času séria ukáže, že ľudskosť a láska sú jediné veci, ktoré nám pomôžu pretlúť sa životom. Jedná sa o prvý Emmyn televízny projekt. To boli naozaj milé slová, akými Emma Stone opísala sériu.
Na Netflixe by malo odštartovať 21. septembra. To znamená, že čo chvíľa bude dostupná aj pre nás na internete. No a my ideme ďalej. Nezabúdajte, že aj televízia Raj má čo to dočinenia s filmami. Opäť sme začali vysielať slovenské klasiky. Tento týždeň piatok 24.8. na vás čakajú Sojky v hlave. Film so Stanom Dančiakom o prvých láskach, o dospievaní. Scenár k tomuto filmu napísal vynikajúci spisovateľ Dušan Dušek. No a v sobotu 25. augusta si môžete vychutnať rozprávku podľa Hansa Christiana Andersena Galoše šťastia. Predstavte si, že máte zázračné galoše, ktoré vám dokážu splniť každé želanie. Tak to vás čaká v piatok a sobotu o 20.00 na TV Raj. Práve ste skončili vysokú školu, neviete čo so životom, rodina na vás tlačí, každý vie, čo by ste mali robiť, len vy nie. Letná depresia a hľadanie samého seba. Tak to je absolvent. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Listen everybody, I want you all to be quiet. I've got Ben's college yearbook here, and I just want to read you some of the wonderful things about Ben. Hey, there's the award-winning scholar! We're all very proud of you, Ben. Koniec 60. rokov a film Absolvent naznačujú divákom v tej dobe, že by nemali nechať druhých rozhodovať o svojom živote. Mali by sa postaviť a urobiť to, čo oni chcú. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Mrs. Robinson, you're trying to seduce me. Absolvent je kultový film na čele s Dustinom Hoffmanom, hláškami, postavami či piesňami, ktoré sprevádzali film. Dustin Hoffman mal v tej dobe už 30 rokov a hral tu mladého 20-ročného absolventa, ktorý má od vysneného úspešného mladého muže ďaleko. Dokonca si ho na castingu producent filmu pomýlil s upratovačom a dal mu vyčistiť okna. Jeho pomer s pani Robinsonovou, staršou dámou, perfektne sprevádzala hudba od pánov Simon a Garfunkel, ktorý zložil k ich vzťahu pieseň Mrs. Robinson. Benjamin, are you having an affair with someone? I do think you should know the consequences of what you've done. I do think you should know that my wife and I are getting a divorce soon. Absolvent bol debut Dustina Hoffmana a po natočení filmu sa rozhodol opäť vrátiť na divadelné dosky. Stál v rade na úrade pre podporu a novinár ho odfotil a tak sa na titulke časopisu objavila jeho fotka s titulkou Absolvent v rade na podporu. Tento film sa dá rozoberať z rôznych uhlov, je tu veľa symbolov a spojení. Môžete ho pozerať a vždy vnímať inak. Are you going to Scarborough Fair? I want to ask you a question and then I'm going. From him? No, I want to know why you're here in Brooklyn. Is it because I'm here? Well, look, I love you. Parsley, sage, rosemary and thyme. Why don't you just drag me off if you want to marry me so much? You can't stop me from seeing her, Mrs. Robinson. I'll find her. Sorry we won't be able to invite you to the wedding, Benjamin, but the arrangements have been so rushed. Oh, Jesus, God. No. Absolvent je kniha, divadelné predstavenie a film. Ak vás láka aspoň jedna vec z týchto troch, tak vám Absolventa vrelo odporúčam. Po mnohých rokoch sa dokážete s filmom stotožniť, či ste mladý a či starý. Prezradím vám, že mne tento film pomohol po ukončení štúdia, pretože som sa cítila pochopená a od toho tu filmy sú. Aby sme vedeli, že keď nás niečo trápi, nie sme v tom sami. Pýtam sa vás jednoduchú otázku. Kto chce lístky do kina? Ja si myslím, že všetci. Preto musíte písať správne odpovede do komentárov na Facebook televízie Raj a môžete ísť do kina. Súčasná otázka znie, čo sa udialo presne dnes, ale pred 50 rokmi 21. augusta. Viaže sa k tomu aj jeden film, o ktorom sme dnes hovorili.
Takže 21. august 1968, správne odpovede na Facebook televízie Raj. No a ja vám ešte želám príjemné posledné dni prázdnin a tepla a pozrite si Absolventa. Majte sa!